Liptovský hrad a zakliatá Mariena neďaleko Likavky sa týči aj Liptovský hrad, kde sa zjavuje svinka so zlatým kľúčom v ústach. Povráva sa, že je to krásna tvrdohlavá dcéra hradného pána, ktorú on sám zaklial. Mariena, ako sa dcéra volala, sa zamilovala do pánovho úhlavného nepriateľa Bešňa, ktorý bol majiteľom neďalekého hradu. Ten sa po dlhé roky snažil dobiť ako Liptovský hrad, tak Marienino srdce. To druhé sa mu zakrátko podarilo, hrad však stále odolával. Jedného dňa sa hradný pán vydal pomáhať kráľovi do vojny a Mariena zostala doma. Len čo otec odišiel, Bešeň sa chopil príležitosti a utekal susedný hrad obsadiť. Ako ho Mariena zbadala, sama ho do hradu pustila. Keď sa to dozvedel jej nešťastný otec, na mieste Marienu zaklial. Odkliať sa vám ju podarí len vtedy, keď jej v jej novej prasacej podobe vyberiete zlatý kľúč z papule. Takže veľa šťastia a ak by sa vám to náhodou nepodarilo, tak nebuďte smutní, pretože sa budete v ten moment aspoň nachádzať na najvyššie položenom hrade na Slovensku, ba dokonca aj v celej strednej Európe. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalšiu legendu, ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.